Dobrý deň, ja som z novinárstva a vy ste MacGyver, že? Áno, MacGyver. Áno. Jak ste pre vás došli k vašej filmovej kariére? No veľmi jednoducho, našiel som raz švajčiarsky nožík a už sa to začalo. A čo teraz ste pre vás robili? Preč! Ja ti dám, ty smradu! Tu mám nejaký... Ideš preč, ty smrad, jeden smrad hlavy! Ideš preč, počkaj! Aha, hovno a šťanky, a sračky a šroby, už ma samopal! Ideš preč! Ideš preč! No, dobrý Ja deň. sa zovíral! Máme MacGyvera, dobrý deň, ja som z American News, prosím vás, jak ste došli k vašej filmovej kariére? Čo vám No napomohlo? tak to je úplne jednoduché. Zvyťal som švajčiarsky nožík od švajčiarských kokotov a bol tak dobrý. No Peko, ty čo robíš tu? Ty dám, nepríď, ja ti dám. Počkaj, je to... Máme tu MacGyvera, dobrý deň, ja som z noviny. Dobrý. Do piče, z noviny.